about it. It starts with the symposium, something like Scotch whiskies, where Yeah, but the name of the village? Gniezno. Gniezno. Yes, it's up to you if you want to put it on, if you don't want to put it on. But the black has the belt, yeah, was long to me. We have catering set up. I will show you our demonstration system. The wood farm, the biggest mladých karatistov, ktorí sa vďaka denníku Nový čas dostali až sem na osobné stretnutie s Jeanom-Claudom Van Dammom. Čo? Sem! Iď! Li! Go! Kráťata! Poď! Áno, mám to. Vítajte Jean-Claude! Nice to meet you, I love you! Som rád, že sa spoznávame, milujem vás! To povedal Jean-Claude Van Damme, ktorý ešte včera bol niekde veľmi ďaleko. I never did this in my life. Nikdy som to v živote ešte neurobil. But I'm gonna shoot the audience to see what is it feel like to be like a rock and roll star. Aby som si... Ruky dole pre Jeana Sporty! Ruky hore! Svet nás hľadá! Počúvajte, a tak sa trošku šumnite do kopy, že by sa mu došlo do foťaku. Iba po akčnom filme! A Stallone a ja máme súboj. And he's in a very good shape. A on je v dobrej kondičke. So we go like, love. Ide takto. Love. Ja takto cúvam, vystupujem. Ste videli, teraz prídu. Stallone je v dobrej kondičke, pretože má slovenského trénera. Stallone is in a good shape because his coach is Slovak. Ladies and gentlemen, muscles from Brussels, Jean-Claude Van Damme, And the nicest guy in the world. thank you! Thank you. Madame, Monsieur, Jean-Claude Van Damme. Máte to úžasné šťastie, že ho môžete naživo vidieť, počuť, podať mu ruku, niektorí z vás, prípadne získať od neho aj podpis. Máme pre nás pripravené aj dopredu podpísané. Emócie sú obrovské. Musíte sa posunúť trošku dozadu, všetci, prosím vás, pol kroka späť, pretože v opačnom prípade naozaj môže dojsť veľmi nepríjemnej situácii. Hodiť aspoň niekoľko slov. Ak ste nemali to šťastie, že by sa vám priamo Jean-Claude podpísal, stále je tu, ešte stále ochotne podpisuje, boskáva, podáva ruky, zdraví sa so svojimi fanúšikmi. Pozdravte ho, ešte stále je tu, určite ho nie. Naozaj nie je fyzicky možné, skrátka. Nie je fyzicky možné, aby sa odfotil s každým, prípadne každému venoval autogram, alebo milé slovo, či podanie ruky. Pri nekonečnom fotografovaní podpisuje, podáva ruky. Ja viem, že by si boli radi, aby to ešte niekoľkokrát obehol, aby si sa mohol prestriedať každý, aby sa s tým stretol. A že to posledné sa lúči.
Film mal v horúci víkendový deň ešte jednu premiéru. Hoci príchod akčného hrdinu sprevádzali špekulácie ohľadom jeho zmeškaného letu, kráľ Belgičanov, ako ho tiež zvyknú nazývať, dorazil na grand opening Nashville na čas a hneď si prezrel areál. Yeah, first of all I did the walk around the distillery. Najprv som si prešiel celý Liehovar And from start to finish on the process. a videl som celý proces výroby od začiatku až do konca. All the way up to washing my hands. Musel som si samozrejme umyť ruky špeciálnym prípravkom Spiritus Liehom. Sanctus. 51-ročný herec, ktorý pod Tatry dorazil priamo z natáčania The Expendables 2, pricestoval na Slovensko poprvýkrát a ako podotkol, hneď ho očarilo. Prišiel som v noci, takže som nič nevidel. Keď som sa však ráno zobudil a otvoril okno, vyzeralo to ako Božia zem. Aj ľudia sú super, možno preto, že som filmová hviezda. Jean-Claude na tlačovej konferencii prezradil aj čo to o poslednom pripravovanom filme, ako i vzťahoch medzi hollywoodskými hercami a na záver zložil slovanskému národu poriadny kompliment. The people are in very good shape in the part of all those countries, in the CSI country. Ale The woman, the very tall, thin, veľa good ľudí legs. z východného bloku vyzerá veľmi dobre. Hlavne ženy sú vysoké, sú And men too, štíhle, men too, fine. ale aj muži majú dobrú fyziognómiu. Takže mne But sa the páči. Slovak, they're known as very strong people, huh? Ale Slováci sú veľmi, Hard work, veľmi right? silní, nie? Veľmi usilovní. That's what they say in my country, in Belgium. To je to, čo sa o Slovákoch hovorí v Belgicku. Bezprostredne po tlačovke sa JCVD presunul na pódium, pod ktorým už na neho čakal takmer 10-tisícový dav. Ten mu v zápäti pripravil také privítanie, že to svetoznámeho herca dokonale zaskočilo. Vítajte Jean-Claude! I never did this in my life, Nikdy som to v živote ešte neurobil. but I'm gonna shoot the audience to see. To see what is to feel like to be like a rock and roll star. Aby som si... Ruky dole pre Žánovo Sporty! Ruky hore! Filmová hviezda však tunajšiemu publiku zložila ešte jednu poklonu. Na otázku Michala Hudáka, či už zažil takéto privítanie, totiž odvetila toto. And we all know about feelings. Ale je to o pocitoch a ja sa riadím pocitmi. And when I see, I feel. I don't see, I feel the feelings of love coming here. It's amazing. I would like them to be here. Ja Feel cítim the pocit same. lásky od vás ku mne. Vo veľmi príjemnom svetle sa Jean-Claude Van Damme predstavil aj počas autogramiády. Po celý čas ho totiž charakterizovali tieto tri slová: úsmev, ústretovosť a ochota. Mimochodom, rovnako ako k smotánke sa herec správal i k obyčajným ľuďom. Tým sa neraz odvďačil potriasaním rúk či fotením, a to aj napriek tomu, že sa mu v tom ochrankári viackrát snažili zabrániť. Niektorí z prítomných si pritom dokonca užili i neplánovanej slávy. Záver svojej návštevy predstavil akčný hrdina spolu s hostiteľmi verejnosti novú Nashvilleku, aj keď ako podotkol, síce whisky nepatrí k jeho tradične konzumovaným nápojom. Po ochutnaní prvej slovenskej ale struhol uzanlivé gesto. Svetoznámeho herca a športovca tak musel bez pochyby potešiť aj spomienkový dar. Od majiteľov Nashville Distillery totiž dostal obrovský súd tohto nápoja v hodnote $15,000.